Takže čaute ľudia. Čaute. Není ťa vidno. To je iba obrazovku. No, takže ideme hrať Roblox. Yes. Dobrý deň. Dobrý deň. Čakáte chlapci na tréning? Áno, my sme... Prišli sme skoro. Nie. Áno. Áno, sme. Áno. Dobre. Nič sa nestalo. To bola Aj sme hrali Roblox. zastupkyňa. Proste Pani zastupkyňa. Na Robloxa. Takže ideme hrať Roblox. A Kamo, ja mám celý telefón zakydaný od challenge, ktorú ste možno videli, alebo možno nie. možno Na nie. hlavnom kanále. Uvidíme. Mentálny baťa. A ideme hrať hru, ktorá sa volá Cheese Escape za 4 horov. Alex 6664439. A Diankosko Kokosko je moja zvezda. Ona má nový účet zás? Hej, ona má iPhone. Ale to bolo akože sačky. Ale mal Erich preto, lebo to bol najprv odsun. Takže ideme hrať s Alexom a Som ňou ešte nehral. Tu som pri ňom. prišli sme akože moc skoro na tréning a takže ideme! OK, kde ideme? Doľava, doprava? Sem. Neviem, rovno. Tu, no. Tak doprava, more, doľava, do... Poď sem. Vidíš ma? Kde? A tu si. OK, už som teraz strátená, ako nechcem nič ľudia. za chvíľu. Tu je nejaká safe zóna, to sa tam môžeme sadiť. Pozor na Mám zle tú kameru, takto chcem. krysu. Aha, tu je nejaká šnúra na tebou, pozri sa hore. Hej, to som minule hľadal. Ja som už toto hral. No, v kine. V kine vlastne. Už je myš? Kde si? Tu si, poď. Našiel som nejakú dzuru. Poď. My sme toto tu je taký hrali. secret. No, neviem, či to je. Hrali sme to v kine vlastne. A to už dávno. Aha, Poďme gačky potom hrať. Poď sem. Aha, čo, je tu sír. Odberný Ešte, sír. mám 8 chýba. To Kde? je myš? To je myš. Kde? Som počul. Už ide. Pozor, pomoc! Utekaj! Doprava. Pozor, aká gačka prišla. Gačina. Ukludni sa. Čo, žrala ma myš? Kvôli tebe. Ja ťa nájdem. Ja som tu pri tom prvom Idem za síre. tebou. Ona tu stále behá. Čakaj. Fuj, to kto tam kašle? Ty? Kto je? Oni končia. A? No, a my tu natáčame. A? Oni pôjdu až, hej, vole, budú kričať do videa. Nášho. Tam je myš? Však veď hovorím. A kamo, Aďo je tu skoro. Vidím ho. Takže sme tu zase spolu, tak ideme. Tu je zelený kľúč. Nemáme. Jože, tu je myš a to je týpek. No hej, tak malá Kamo, myška. musíme ísť tady. Oni utek... Čekuj! Ona ma zabije! Nie! Ona ma zabila vnútri. Nenájde. Tá svinia. Čakám ťa v gačke. Sa tam ide? Čo? Však tu je prvý sír. A to si niekto zobrať. Jaj. Čau, natáčame video. Kde? Ja počujem myš. Na Robloxe. Počujem myš. Takže tu sme išli, tu. Neviem, kde si. Tu sme Choď iba po kraji išli, proste. tu sme. Tu Chod sme. doľava. A rovno, nie. Tak, Dobre ideš. Doľava. Takto, dobre ja ideš. viem, však tady tu sme išli spolu. Pozor. Počujem. Tady tu sme nešli. Tam, áno. Išli. A teraz tam a tam. Dobre. Kde? Tam? Hej, tam. A tam. Mi sa napísalo, že budú volať policajti starí, ale on neznáme číslo. Poď, ideme. Ona má kľúč, ukradíme jej to. Keby- Pome. Keby sa dalo. A musíme... Pozor. Vedia, že toto, že vysielanie. Lebo na hernom nemáme 50. Gačka! Gačka, ide za tebou. Gačka!
Kam ideš? Počkaj. Gačka ide po mne. Ja som úplne mimo išiel, úplne mi to išlo mimo. Gačka je pomalá. Akože máme zatiaľ jeden sír moc, nie sme dobrý. A čo je? Je pri mne. Kde? Ty si gačka. Išiel preč? Hej. Nie, není. Pozeraj. A ja idem za Gačka, tebou. Tu, takto. Nie, ona ide oproti tebe. Ide oproti tebe. Kam sme to išli? Tu? Nie. Ja ho nepočujem. Ja nie. Vidíš, asi zle. Ty si našiel ďalšie síry, či ty. Ja nikde idem. Not bad. Pôjde na vejena. Dobre ideš? Nie, nechoď s ňou veď na bla. Pozeraj, džuk. On je dať žuk. Ja som nedal džuk. Aha, more, akú hlavu máš? Džuk? On je chvíľu zasekol. Džuk? Čo je? Nie, za tebou. Džuk? Pomoc, ja nevidím cez ňu. Chytím a kopačka takto na solar. Kamošek, za 14 máme zraz a ty... Jak za 14 minút? My sme tu o hodinu skorej. No. Ja som ťa videl. Je 30 a teraz mám 45. A to je no. Ešte Nie, veď ale kto pozeral, kedy sme to mali mať? O 16, ale po 15 máme zraz skorej. No. Čau. Tak ale však my môžeme hrať. Ty hráš za mňa? Nie, tu som. Ja mám taký istý. OK. Poď. Ideme sem, tu je 4-2-1. Ty poďme sem, keď už je to otvorené. Žltý kľúč je tu? Tak tu otvorím. Kde je žltý kľúč? No tam nie je. Je aj zámok? Áno. My sme zase na tom istom. Poďme naspäť. Tu sme boli. Poď. A zobral si ten sír? Počkaj, nechoď tam. Toto, ani ty tu nechoď. A poď sem. Tu poď. Kde si? Poď sem. Alex. Poď sem. Poď sem. Som. Tuto poď. Ja tu. Tak tu si šiel, nie? Hej. Kde si? Neviem. Kam si odbočil? Tam? Kde? Idem za tebou. Lebo tu. Tu som. Gačka! Počkaj. Vidíš teraz vidieť? A mám sír. Mám ten sír. Kde ja idem? Kedy som prišiel? Ako moc som prišiel? Čau. Broplay Roblox má herný kanál. No a zomrel som asi. More mi ma naháňajte po. Tak ja ťa tu čakám. Zabij sa! Zabij sa! Dobre. Tu si poď. Druhé video za dnešný deň. A poď sem. Tu sme ešte nešli. A pate. Počuj. Kam ideš? Nechal som. Tu je niekde. Tá svinia. Je za nami! Za nami. Nejde. Choď! Sír. Tretí. Kľúč. Zelený kľúč. Berme kľúč a ideme hore. Neviem čo, ale... Kde je išiel zelený kľúč? Tu je niečo. Zelený kľúč. Prosím? My počkáme tu vonku, to je tak dobre. Pod nami myš. Dobre, kúp si. Siri. A modrý zámok. Poďme na Tu je modrý zámok. Dole bol niekde zelený. Hej. Na začiatku sa mi zdá. Boh vie, čo tam bude. Tu som, Ty za tebou. Poď. Tu takto spadíme dole. No aj som si myslel, že tu bude džuk. Aha, tu je, to som nenašiel. Biela niečo. Kamo, mne nie... No, Iba do toho vidím. ja viem len... OK. To už sme ľudia pokročili. Teleport. Oho, first person. Tak, Ty máš toto je tiež... creepy. Ty máš tiež first person? Kde je ten kód? Počkaj, to Nie. klikneme. Veď to už sme raz boli tu. 2, 4, 8, 3,
To typneme. 2. Kamo, ty si to minule tiež typoval v tom kine. A to musíš tieto, vieš? Dobre, toto nie. Mám jeden. Ktorý nesem. A my sa tu môžeme schovať, aha. Tu idem hore až. Ale moc sa tam neudržím. Ale my sme v jednej miestnosti. To tu nepokračuje to, kamo. Prečo som? Ja to tu prehľadávam, ale nič tu nie je. Daj zelené. Ja tu nevidím. Si kokos, tak to... Skúsim ja. No tak skúšaj, je ty. A zapáj. OK, čau. Nie, to dáme, bracho, hej. Čo sme? Vítali bratia. 8, 3, 4, 2. Skúsim od hora. 2, 4, 8, 3. Skúsim s kľúčom. 2. Nejde mi. Nemrzne riť. Poďme na lavičky. Či? Zabijem. Však to nejde. Ja som mimo. Už ty, no, všetko som skúsil. Mám to! Aký? Mám 3, 8, 4, 2. Yes, čo je? 3, 8, 4, 2. Je to tam ľudia, uhadol som to. Ako ideme Kamo, pomaly. nedá sa first person. Či dá sa first person, lebo máme... A to by mohlo... Nie, to nie. Si? A je tam. Není. Čakaj, Tu nás bude tu nás naháňať. bude naháňať určite. Po okraji, poď po tých svetlícach. No svetlícach, lampách. Kamo, skáč. Skáčeš, ideš rýchlejšie. Chodíme. Niekto ide. Asi to ne. O, červený kruh. Asi. O, Ticho, aká hudba. niečo hrá. Tele. Na. Ja som sa nečakala. Pôjdeš. Well done. Tam je modrý. Aj my sme mali toto vyriešiť a teraz na to Tú nesiame. dosku potrebujeme. Idem ísť? Počkaj. My sme sa rozdelili. Ona ide za mňou. Á, džuk! Musím spraviť džuk! Ale Ja kamo... sa zabijem. Yes! First person Zabijem sa. už není. Ale už sme docela dobrý v tejto hre. Poď, kde si? Pome, kamo, mrzne mi trochu víc. Nie, vôbec. Rozdelili sme sa. Ja idem naspäť. Ja som dal džuk. Nie, ja som išiel vedľa! Tak. Do riti. Nevadí. Ale však my sme tu, na začiatku. Aj ty si tam, nie? No však, No, niekde. tu sú. Poďme ma. Teraz, Ona tu čaká, tá svinia. porýchlo. Ideme iba rovno. Máme červený kľúč. Kde bol Zas, červený kľúč? počujem ho. Sír. Kde? Počujem ho, debíle. Á, Však to je ten istý. Jaj. Ja aj ten som ho mal. Poď. Počul som myš. Tú sviniu. Musíme nájsť červené dvere a ja viem, kde boli. Dneska sme išli k Alexovi domov. Akože ide... Tu sú. Dneska sme išli... Troška, tu sa nám hodí. Na to, vieš? Kde sme teraz boli. Viem. Počkaj, myš ide. Nejde. Počujem ho. Aj ty ho počuješ. Takže ide. Už nie. Ja ho počujem. Tu je! Debil! Kde si? Za tebou.
Nemôžeš byť za mňou. Som. Mám sír nový. Tak ty si... Aha, tuto som išiel, takto. Tuto som vyšiel. A tuto som zašiel. No tuto som išiel, zašiel a ja nie som za tebou. Veď ti iba ukazujem tu u mňa. Ide typka. Ja počujem si... Tuto. Takže sme blízko. Džuk? Asi ju nežukneš. Idem na začiatok. Nezmizla tá doska. Však máme červený kľúč. To stačí, že si keď iba tu. Nie, ja si musím zobrať tú dosku. Čak, ja idem za tebou a ty ideš pre dosku. Ideme. Ja viem, kde je tá doska, tak poďme. Čau, Robo. Kam ideš? Však tu je tá Sme išli doska. rovno tuto. Uvidíš, ver mi. Nešli sme tadeto. To je jedno. Tady tu sme išli už. Však vravím. Len tedy si mať žukol, lebo tam je taká otočka. Poďme. Doska. Rýchlo, speedrun. A musíme nájsť A jak sa tu... zelené dvere. No a schody. Potom už. Poďme tajto. Skade. Tajto. Tu máš ten sír. Ten už mám. Tak poďme tajto. Musíme nájsť zelené dvere. Kde boli? Nevieš? Tajto ideme. Nevieš, kde boli? Odpojili sme sa. Nevieš, kde boli zelené? Neviem. Tak ty si A viem, kde je myš. Ona ide za mňou. Ja som sa aj stratil. No. No ale som v slepej ulici. Yes! Dal som to. Idem ťa nejako skúsiť nájsť. Som v nejakom bunkri. Mám červené dvere. Tie už máme. Alex! Čau, poďme nájsť Ja som sa zelené zlakol. dvere. Tuto sa mi zdá. Tu. Nie, naspäť asi. A to je, no. Tu. Čau. Nie tu. Sem. Tak, Marek, kde si? Tu si. Dobre ideš. Počujem myš. Počujem myš. Dobre sme zle. Čič. Dobre. Ešte mi tu víš. More, huláka. Jasné, Jaďo. Toto je koniec videa, takže čaute. Bude patka.